Hej yo, David, čau bracho, ahoj kamaráti, kamarátky, zdravím a srdečne tuto z Košíc a reagujem týmto na Davidov odkaz o tom, že on bude videa robiť až keď sám bude žiť príkladom a bude to z neho zase vyžarovať tá energia, ktorú on vám chce predať. A ja, David, ti rovno chcem povedať, že tá energia z teba stále vyžaruje. Hej, mňa si svojim videom opäť motivoval k výkonom a preto by som ti chcel povedať, že niekedy je to super, hej, čakať a namiesto veľa malých krokov urobiť jeden veľký krok, ale ja napríklad, keby som mal čakať, hej, kedy mi zmizne táto výražka, tak by naši kamaráti, kamarátky nemali čo pozerať, išli by na iné kanály a proste by bola strašná nuda. Takže v živote som to robil veľakrát, hej, že som odkladal veci na potom, že začnem baliť holky, až keď budem mať veľké svaly, alebo pôjdem cestovať, až keď dokončím tento projekt, alebo až keď zarobím toľko a toľko peňazí. No a v podstate tie veci skutočne si človek môže projektovať do nekonečna. Ale ak si uvedomíme, že v každom momente my sme perfektní, hej, a že to len potrebujeme prijať, tak nepotrebujeme robiť veci preto, aby sme sa ukazovali, alebo aby sme niekoho chceli upútať svojou perfektnosťou, pretože my sme v každom momente perfektní v podstate. Tak stačí, že robíme veci, ktoré nás bavia a ktoré máme radi. Ja napríklad veľmi rád točím videá, veľmi rád ich posielam na YouTube a veľmi rád pozdravujem kamarátov, kamarátky. A to nie len touto formou, ale zároveň vás chcem osobne všetkých pozvať k sebe do Košic. Ja prevádzkujem profil na sieti Couchsurfing, takže všetci ste vítaní sa tam prihlásiť, poslať mi request a môžete ma kedykoľvek navštíviť. Žijem v centre Košíc a u mňa ste vítaní. Takže David, je to super, ísť príkladom ľuďom je jediný spôsob, ako ich skutočne inšpirovať, ale prečo čakať na niečo, keď si perfektný taký, aký si práve teraz. Ahoj.